Čaute, pozdravujem vás z Portugalska. Aj keď sa teraz zrovna pozeráme na motokári, ktoré tu behajú na okruhu, tak to, kvôli čomu sme tu, sú samozrejme motorky. Zajtra ma čaká jazdenie, pevne dúfam, jazdenie na vynovených 690-kách, a to ako Endure, tak aj novom SMC R-ku. Obidve motorky sa po nejakej tej krátkej prestávke vracajú na trh. Samozrejme, nemohli tieto jednovalce chýbať v ponuke KTM-ky. Dúfam, že si zajtra zajazdím, pretože cesta dnes bola tu na poriadne náročná a žiaľ Bohu, moja batožina je momentálne v Mníchove a tam bude až do zajtra. Tak. Tieto motokáry, na ktoré sa pozeráme, to nie sú len tak. KTM si pre nás pripravila po samotnej prezentácii takéto jazdenie. Vraj to je aj nejaký pretek, takže uvidíme tie výsledky, ako to dopadne. Ale vrátim sa teraz a trošku vám porozprávam k tomu, čo nás čaká zajtra. Verím, že sa nájde nejaké oblečenie, že si budem môcť niečo zapožičať, aj keď to nie je tak ako v svojom, ale do obedu by som mali zjazdiť 690-ku Enduro a potom tam nás čaká 100-kilometrový okruh v teréne, čo by malo byť úplne že paráda. No a potom po obede by sme mali presedlať do sedla supermotardu, a to aj jazda po cestách, nejaký street okruh a potom aj jazdenie na okruhu. Momentálne sme na kartodromu International Algarve, toto je kartingový okruh, a tuto vzadu za mnou môžete vidieť veľký okruh. No a o tom, čo je nové na motorkách samotných, tu nám máme Enduro, tu nám máme Supermoto, vám porozprávam priamo tu, teraz pri nich. KTM tvrdí, že čo sa týka týchto modelov, popracovala solidne, je až 65% všetkých dieloch vymenených. Samozrejme, musím začať motorom, tu ho máme v reze. Pre KTM typicky jednovalcový veľký motor LC4 má bohatú históriu. Prvý prišiel na svetlo sveta v roku 87 a vtedy sa s ním jazdilo ešte Enduro. Neskôr to boli Duke a Motardy, radikálne stroje bez štartéra, s nakopávačkou, veľké objemy. Postupne KTM pracovala na tom, aby tie motory boli prívetivejšie a pre širšie spektrum jazdcov, takže pribudli štartéry a podobne. Dneska tu máme aj vyvažovací riadeľ, ktorý je tu na hore pridaný. Vlastne je to jednovačkový motor a toto tu je vyvažovák. KTM použila dve sviečky na válec, tiež preto, aby bol ten motor mal hladší chod. Samozrejme, prepracovaná elektronika je ride-by-wire plyn, a čo je takisto nové a prvýkrát v LC4 je aj nový quickshifter plus, to je plne elektronický quickshifter, ktorý umožňuje to radenie vo všetkých otáčkach bez spojky hore aj dole. Je to plnohodnotná elektronika, ktorá vie, v akom stave je prevodovka, aké sú tam kvality. Takže ten jazdec naozaj môže nielen vo vysokých otáčkach, ale vo všetkých otáčkach radiť aj smerom hore a dole. Antihoppingová spojka je už základ. Keď prejdeme k samotným motorkám, to, čo zbadáme na prvý pohľad, je nový dizajn. Tento dizajn je inšpirovaný, a to bol aj jedným z hlavných cieľov konštruktérov, aby bol inšpirovaný ostrými modelmi, čiže AXC alebo SX značky, napriek tomu, že ako vieme, 690-ka má tú konštrukciu, že nádrž je vzadu, airbox je vpredu, čiže je to iná konštrukcia ako pri ostrých motorkách. Napriek tomu sa snažili dať tomu úplne športový a minimalistický dizajn. Rám je prepracovaný, je uši v prednej hlavovej časti. Motorky by mali mať dosahovať lepší rate, lepšie by mali zatáčať v tých pomalších rýchlostiach. Nový je podvozok, čo sa týka Endura, je to VP Explore. Vzadu nájdeme prepakovanie. Supermoto má podvozok VP Apex. Parametre zdvihy ostali približne rovnaké ako u svojich predchodcov. Čo bolo ešte zmenené, je nádrž, ktorá má teraz 13,5 litra.
No a hlavné zmeny pribudli takisto v elektronike. Minimalistická prístrojovka a to, čo tu nájdeme teraz po novom, okrem spomínaného quickshiftera, sú dva jazdné režimy a trakčná kontrola, ABS-ko. Všetko je náklonovo citlivé. V prípade Endura je Enduro režim a offroadové ABS-ko a offroadový režim. Supermoto má Street a Sport a má Supermoto ABS, čiže v oboch týchto prípadoch umožňuje brzdiť zadnou brzdou a zablokovať zadné koleso. Tvrdili nám, čo si vyskúšame až zajtra, že tieto elektronické systémy tu nie sú len ako bezpečnostné systémy, ale že sú navrhnuté tak agresívne, že aj dobrý jazdec, endurák, si užije tú jazdu s tým, že tieto systémy si nechá zapnuté. Toto zistíme až zajtra. Sám som na to zvedavý. Čaká nás určite zaujímavý deň. Polovica dňa 100 km endura, potom prezliesť, obed a po obede blbnutie na motarde, po pokrútených cestičkách Portugalska, regiónu Algarve, no a po obede aj jazdenie na okruhu. Na toto sa veľmi teším a len dúfam, že to moje oblečenie sa nejako porieši a že sa nájde taká veľkosť nejakého oblečenia, že budem v tom vedieť aj komfortne si zajazdiť. A hlavne na to enduro sa ja teším, ale čo sa týka jazdenia na okruhu, tak to je tiež vždycky pecka. Toľko taká rýchla správa odo mňa z Portugalska. Držte mi palce, aby sa zajtra to jazdenie vydarilo. No a verím, že za pár dní môžete sa tešiť na Motorajde na plnú reportáž z tohto podujatia. Ďakujem vám pekne zatiaľ. Pozdravujem vás na Slovensko. Čaute.